Kniha, vždy tu milión kníh všetkého. Vidím Tomáš, že už si tu, tak už tam handluj si ten chat. No čo? Nemal ťahať. Nemal ťahať. Stopro má môj papier. Dobre, ale chcel by som si dať tú kameru nejak do stredu. Dobre. No, čo má paneček pre nás? Nejaké mäsko. Čo to je? Makarov. No má aj papier. Má aj papier. Nejde to tam? Ja to dám preč, kašlem na to. Ježiši, toto neznášam. Spraví človek double click. No, toto je to, čo hovorím, že lutovanie úplne od veci. Proste... Dobre, nezmi s nimi, dúfam, že tu nemáš kamoša. Takže... Toto verem, aj keď neviem, čo je dnu. Či to je na 6? Ježišky. Aha, view contents nejde. To sú nervy, to sú nervy. Prečo mi to... Aha, to sú handy. Ježišku, vidíte, človek v strese. A hneď, jak to dopadá. Ani toto nevere. No tak aspoň tak, keby to šlo. Normálne mi to ani nejde brať. Sviňár. No tak ja nemám ani ako lutovať. Ani toto mi nejde. Aha, no, už je to jasné. Už je to jasné, bohužel. Reštart. Akurát keď mu dám headku. Ukážte, či mi to dá. Check pulse mi to nechce dať. Koho som zabil? Nemôžem povedať to druhé slovo. Zabil som niekoho, kto na mňa čumel jak puk. A keď som na ňo namieril, tak vyťahol sekeru. No tak čo s takým človekom? Keď mu mieríš na hlavu a on ťahá sekeru. Čo s ním? Možno to bol nejaký admin, experimentálu. Asi vyšiel zo záchodu. Admin experimentálu. Už to tu popozerajme. Admin experimentálu a hneď dal reštart serveru, aby to prežil.